Čau ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme Brawl Stars s Knockouty s Edgarom, takže môžeme ísť na to. OK, ako prvé si odopnem Edgaru Pass. OK, dobro, Edgar. Ja tak gemov sa zvíde vždy. Už mám 49 gemov. Ďalší srebro, Epic Stars, dámy a páni. Máme tady ďalší crazy, ďalší srebro, Epic, dámy a páni. Zase nič, nevadí. OK. PowerPointy, OK. Takže môžeme sa ísť na Knockouty s Edgarom. Lame. OK. Viper, OK. OK, ideme po ňom, páni. Ideme po ňom. Edgar vyhraj, samozrejme, že ja dáme páni. Leave me alone. A teraz už nemá šancu. Nemá šancu, bro. Nemá šancu, nie. Počkám si, než sa mi robí ultina. Ultinu. OK, po ňom. Poď. Yes. Dáme páni. Prvý, toto oné, prvého hru sme vyhrali, toto som trofejí. Back on the grind. Tak sme na ihrisku, tak sorry, že to bude vlastne rýchlejšie. Dobijeme si ultinu. OK. Hyperčák. Yes, double kick, ne. Nevadí. Hyperka versus Dynamite a Pink. Prehrali sme prvé kolo. OK. Let's go. Yep. Pink si dead. Teraz what? Ma zabije. Byron, super. Ale prehrali sme prvé kolo. OK, ideme na ďalšiu hru. Rýchlo. Ďalšia hra. OK. Ideme po ňom. Yes! Dáme double kill! So lame. Ale teraz sme zabili jedného. Damage! Teraz znovu! You are so awesome. Kámo, vyhodím ťa z okna. Dobre, my sme red, dámy a páni. Čo robím? On si tam letí. Však už choď po ňom. Dement. Super, díky. Super. Takže, OK, dámy a páni, keď sa vám to stačí video páčilo, tak samozrejme dajte like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu mindy. OK, nič. Takže, čau. Ešte, dobre, tak není konec. Koho? Čína. OK. Tak dáme páni, teraz je, keď sa vidíme v ďalšom videu, takže